Dobrú chuť. Čo je? Čo je, chlapci? Mám pre teba kšeft. Tuto doktor Mišiak potrebuje radu sexuológa. Ale ja nie si sexuológ, ja viem, ale aspoň si k tomu Čo to trepete, Branislav? Ja som sexuálne úplne v poriadku, áno? Hej, jasné, neviete ako na to a potom v práci chrápeť. No. Dobre, poďme. Čo vás trápi, doktor Mišiak? No, to bola ale pekná podpásovka, Branislav, od vás, že ste takto prezradili intimné tajomstvá z mojej spálne, vyslovené len v intimite našej vyšetrovne a závesu. Hej, klídek. Pomôžem ti. Mám bakalárku zo sexuológie. Ale ja ti kašľam na tú bakalárku zo sexuológie. Sexuálne som úplne fit. Áno, to robím celú noc ako zajace. Zajace. Ešte o tom aj žartujem. Vidíš? Zajac. Aha, okej. Okay. Takže pacient evidentne nezvláda nápor svojej tehotnej manželky, ktorá má práve pod váhou tehotenstva extrémne zvýšený sexuálny apetít. Počúvajte, ja som sexu... Vy dvaja si zo mňa robíte srandu? Nie, vôbec nie, veď to môže byť naozaj nebezpečné. Môže vám ropnúť cievka v mozgu, alebo... Alebo ďalšie problémy s tým spleté. Neprespaté noci? Nesústredenosť. Fyzická vyčerpanosť. Dehydratácia. Smrť. Ale chodte, takám. Obidvaja. No, ale nevyzerá dobre. Preto som ho sem dotiahol. Okej, okay, tak ja si ho ešte vyčíham. Ďakujem.